Keď som išiel do seminára, ešte som nebol úplne presvedčený, že toto je moja cesta. Pýtal som sa, Bože, čo odo mňa chceš? Spomína Ľudovít Pokojný na počiatky štúdia katolíckej teológie na Univerzite Komenského v Bratislave. V Biblii sa píše, v tvojej vôli je môj pokoj. Boh vie, aké dary dal každému človeku na to, aby obohatil spoločnosť a ja som pochopil, že chcem byť užitočný ľuďom ako kňaz. Dnes trápi mnoho ľudí prázdnota ducha napriek materiálnej dostupnosti všetkého. Kostol ako Boží chrám navštevujú aj neveriaci, pretože tu nachádzajú pokoj. A našim dnešným hosťom je dnes, deň pred Veľkým piatkom, Zelený štvrtok, kňaz s príznačným menom Ľudovít Pokojný. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Ja som začala tou vašou rozpravou, ktorú som si našla na vašej stránke. Ako to nakoniec bolo? Ako ste našli pokoj a ako ste došli k tomu, že naozaj je toto vaša cesta? Tak samozrejme, to treba vyhodnocovať všetky udalosti, ktoré som prežil, takisto aj stretnutia s ľuďmi, alebo aj, niekto sa zasmeje, alebo aj posolstva nejakých filmov, ktoré pozeráš a vždy ťa niečo osloví a tieto udalosti, to sú akoby také malé kamienky v jednej veľkej mozaike. Dôležité je objaviť tú mozaiku. Pre nás mužov je veľmi dôležité vidieť horizont, ku ktorému chceme kráčať a ten horizont potom dáva zmysel všetkému. No a čo sa týka mojej cesty konkrétnej, teda ja som odtiaľto z Bratislavy po 3 rokoch odišiel na jeden taký formačný pobyt do Talianska, do Lopiana, mestečka, kde ľudia sa snažia žiť podľa evanjelia. A práve pri tej príležitosti tam som prvýkrát pocítil, že naozaj toto je moja cesta a chcem byť kňazom. Práve v tej atmosfére vzájomnej lásky, ktorá vychádza z evanjelia, Ježiš nás to naučil. A to bolo to, čo mi dalo taký rozhodujúci, aby som povedal, definitívny impuls, že áno, idem do toho. Predtým to bolo obdobie skúmania. Teraz už je to obdobie, dá sa povedať, zostať verný tej službe, ktorú som dostal. Aj keď človek je vždy hriešný. Na to som sa chcela opýtať, či spätne dnes to hodnotíte, že je to v poriadku, že ste stále rozmýšľate rovnakým spôsobom, lebo sú za nami ťažké časy. A možno aj pred nami. Hej, toto je veľmi dôležité, že vychádzať z tej reality tých dní, ktoré prežívame. A môžem povedať, že nebolo to jednoduché to rozhodovanie sa vstúpiť do seminára a teda následne aj sa stať kňazom, ale môžem povedať, že naozaj, keby som mal znova tú možnosť sa rozhodnúť, tak urobím to isté rozhodnutie. Čím žijete v súčasnosti? Čím žije fara v súčasnosti? Akí sú dnešní farníci? Tak snažíme sa pomáhať ľuďom. Toto, ako som povedal pred chvíľkou, vychádzať z reality tých dní, ktoré žijeme. Pretože nemôžeme si žiť ako nejaký uzavretý ostrov a nezaujímať sa o ľudí, len si vykonávať svoju službu. To nie je Ježišové posolstvo. On bol stále medzi ľuďmi, ako to hovorí pápež František, tak Ježiš páchol ovcami. A toto je aj pre nás veľmi dôležité. Povedal by som, že toto je ten ideál, ku ktorému smerujeme. Ľudia sú ale dnes veľmi pesimistickí, veď to vieme. Je veľa pesimizmu medzi ľuďmi. Si zoberme, že boli 2 roky pandémie, nestretávali sme sa. Takisto aj pre nás to znamenalo neverejné slávenie svätých omší. Tým pádom aj ľudia zostávali sami doma. Teraz naraz máme vojnu. Je veľké zdrážovanie, ktoré ešte stále rastie. Nevieme, kde to skončí. Čiže to nie je veľmi pozitívne videnie. Takisto si zoberieme, že aj politickí predstavitelia štátu nás netešia. Nikto nevie, ako to všetko skončí. A čo nás čaká? Aj toto je veľmi dôležité. Čo nás čaká? A toto vôbec nedodáva optimizmus. Dobre. Ako teda v tom všetkom, čo ste povedali, nájsť ten vnútorný pokoj a práve v týchto dňoch? Jedna vec je tá, že pripravujeme sa na slávenie Veľkej noci. A odtiaľ tak očakávame takým spontánnym a tichým spôsobom, že dostaneme nádej. Lebo cítime, že patríme do toho tajomstva Veľkej noci, do toho Ježišovho života, že tam patríme ako ľudia, ale nie len veriaci, ale všetci, aj neveriaci. Napríklad pre mňa je veľmi silným posolstvom to, ako Ježiš, napríklad budeme si pripomínať na Veľký piatok, ako zomiera na kríži a kričí: Bože môj, prečo si ma opustil? A to nie je iba, že Otče. On celý život hovoril Otče. Ja a Otec sme jedno. Čiže tam bolo krásne vidieť takú jednotu medzi ním a Otcom, ktorému hovoril Abba po hebrejsky, čo znamená Otecko. A naraz na kríži kričí Bože. Čiže tam sa muselo udiať niečo,
A poviem to tak, Ježiš ako keby sa cítil ateistom. Toto je veľmi silná chvíľa, ktorú sme ani teológia, ani duchovný život, duchovná teológia, ani hlboká dogmatická teológia, fundamentálna, jednoducho sme ešte neprenikli. To je tajomstvo, ktoré len u nás na Slovensku častokrát tak emotívne iba cítime. Ale tak sapienciálne, to znamená, že tak do hĺbky pochopiť aj rozumom, samozrejme je to vždycky obmedzené, lebo je to keď Božie tajomstvo. Ale my môžeme určitú vec pochopiť rozumom a tam ešte sme sa nedostali. Dobre, a ako z toho dostať tú nádej? Vy hovoríte cítiť tú nádej. Hej. A práve v tomto období Veľkého týždňa a Veľkonočného týždňa, ktorý je pred nami. Hej. Prežívame veľmi veľa bolesti. Povieme si úplne otvorene, lebo či už je to tá situácia s tou Ukrajinou, tí ľudia, ktorí nám klopú, dalo by sa povedať, na dvere našich domovov. Pomáhame im. Takisto aj v našich domácnostiach, v našich rodinách. Koľko je problémov napríklad s deťmi. Či je to s malými, alebo aj s dospievajúcimi, dospelými deťmi, kde sa, prepáčte za výraz, ako keby nevedeli zmestiť do kože. Jednoducho, že tohoto konzumného života si užívajú úplne naplno. By som tak povedal, že hyperkonzumný život. A jednoducho ako keby nepoznali mantinely. To znamená, že povedal som len 2 príklady, ale je ich veľmi veľa situácií bolesti, ktoré prežívame. A preto Veľká noc, ktorá je vlastne tajomstvom Ježišovej bolesti, ktorú prežíva na záver svojho života, je aj veľkým tajomstvom lásky. A v tom teda nájsť tú nádej? Presne. Lebo Ježiš, prvá vec, čo povedal apoštolom po svojom skriesení, on hovorí, pokoj vám. A presne naši ľudia na Slovensku, ja som prešiel mnohými farnostiami počas môjho krátkeho kňazského života, je to síce cez 20 rokov, ale je to, poviem, naozaj krátky, ale naši ľudia vedia, že evanjelium je schopné priniesť človeku radosť a pokoj. Len častokrát to tam nevieme nejakým spôsobom nájsť. Len tak emotívne tam zostaneme, ale dôležité je pre nás naozaj to premietnúť do toho života konkrétneho, kde to prežívame. Nielen tým, častokrát nás ľudia iní obvinujú, že ty sa iba modlíš, alebo vy sa iba modlíte. To nie je iba o modlitbe. To je oveľa viac, oveľa hlbšie. Poďme teda na tie konkrétne veci, pretože za nami je kvetná nedeľa, ktorou sa začína ten Veľký týždeň. Tu v štúdiu sedíme počas Zeleného štvrtka. Čo napríklad dnes by bolo dobre urobiť, okrem toho, že si navaríme ten tradičný špenát? My kňazi si na Zelený štvrtok pripomíname ustanovenie kňazstva. To znamená, že pre nás to je veľký sviatok. To vlastne Ježiš vymyslel. Práve si pripomíname na Zelený štvrtok, si pripomíname, ako Ježiš ustanovil sviatosť kňazstva. Vymyslel kňazstvo a tým pádom aj Eucharistiu. Takže my s biskupom spolu obnovujeme si naše kňazské sľuby. To znamená tu takéto spoločenstvo. Ale potom večer sa stretávame, aby sme si pripomenuli tie posledné Ježišove hodiny vo večeradle. Čiže bol so svojimi apoštolmi, tam im umýval nohy, čo si pripomíname na tej svätej omši, je to veľmi sugestívne. Umýval im tam nohy, hovorí im svoju modlitbu, tú záverečnú, dá sa povedať, taký testament svoj. No a následne potom si pripomíname, ako bol zajatý, ako ho prišli zajať. Odchádza teda do Getsemanskej záhrady, kde sa modlí poti krvou a zároveň teda tam prichádzajú vojaci ho zajať a odvedú ho potom na vyšetrovanie ku predstaviteľom teda židovským farizejom a zároveň potom ku rímskemu Pilátovi. Dobre, a čo by náš bežný divák mal v ten štvrtok, tak aby bol súčasťou teda tej Veľkej noci, čo by bolo dobré, aby urobil? A pôjdeme aj k Veľkému piatku, Bielej sobote a teda Veľkonočnej nedeli. Čo sa týka Zeleného štvrtku, je veľmi dôležité sa ponoriť do toho rozprávania Svätého písma. Preto centrom všetkých týchto dní, dá sa povedať, týchto svätého trojdnia, hovoríme, čiže Zelený štvrtok, Veľký piatok, Biela sobota, centrom je Božie slovo. My si to čítame, premýšľame o tom, komentujeme to, samozrejme popri tom sme aj ticho, aplikujem to na svoj život. Čiže prichádzame do toho kostola, ale kto nemôže prísť, tak aj cez médiá si pripomíname práve tie udalosti vo večeradle. A to najdôležitejšie, ktoré tam je, o čo Ježišovi ide, je jeho štýl života, ktorý má s Otcom. A to je, on odovzdáva vzájomnú lásku. Čiže to, čo ja pozývam všetkých ľudí, je, najmä teda veriacich, je, aby sme si
uvedomili význam vzájomnej lásky medzi nami. Ona nie je automatická ani medzi snúbencami, ani medzi manželmi. Toto je veľmi zaujímavé, keď sa rozprávam so snúbencami pri príprave ku sviatosti manželstva, tak keď sa pýtam, ako dokážete si navzájom prejaviť lásku, ako vzájomnosť, ako to prežívate? A častokrát je ticho. Takže štvrtok myslieť na vzájomnú lásku. Piatok? Piatok to je naozaj veľmi silný sugestívny deň. Piatok vlastne Ježiš, vieme, že bol ukrižovaný o 9. hodine a zomrel potom o 15. hodine. Takto si to pripomíname. My u nás v našej farnosti sa o 9. stretneme v kostole na modlitbu svätého Ruženca. Následne o 10. máme krížovú cestu v historickom jadre, dá sa povedať, Záhorskej Bystrice, medzi domami. Si pripomíname, čo je také pekné. Keď je pekné počasie, tak sa nás zíde aj niekoľko stovák, čo je krásne. Rodičia aj s malými deťmi, s kočiaríkmi alebo starší. Fakt je to krásne a veľmi sugestívne. Následne potom o 15. hodine zase sa stretneme v kostole a sú obrady Veľkého piatku, kde si presne pripomíname, že Ježiš zomrel. A čo si pripomenú doma? Vo svojom tichu alebo sám v sebe? Snažíme sa prežiť, pozvať tých ľudí, či už je to doma alebo je to v kostole, pozvať, aby vstúpili presne do tých posledných hodín. Napríklad my ako kňazi, keď prichádzame do kostola s asistenciou, tak si láhneme. Ľudia kláčia, čo je naozaj také, že to prichádza aj husia koža, dá sa povedať. Je to ticho, ktoré znázorňuje, že sme pokorne pred Bohom a zohnutí. Ďalšia vec je tam, si pripomíname potom tie udalosti, tie tzv. Pašie. Spievame ich, pretože to sú tie posledné Ježišové hodiny a s veľkou úctou si to pripomíname, aby sme do toho vstúpili, aby sme to si osvojili. Následne po nich prichádza poklona krížu. To je takisto mimoriadna vec, poklona Kristovmu krížu, práve preto, lebo je to nielen nástroj umúčenia. Ako keby Boh mi povedal, pozri sa, čo si mi spravil. Ale práve naopak je to nástroj lásky. Obetavosti. Sobota, aby sme to stihli. Tak, a sobota, to je vlastne deň ticha, dá sa povedať cez deň, Ježiš v hrobe, my prichádzame ku Božiemu hrobu sa pomodliť v tichosti a večer, to je najdôležitejšia liturgia celého roka. Trvá dlhšie a večer začíname požehnaním ohňa a zapálením veľkonočných sviec vonku pred kostolom. A potom takto vstupujeme do tmy kostola, ktorý sa pomaličky rozsvecuje, ako vchádzame dovnútra. Práve týmto svetlom tejto veľkonočnej sviece, ktorá symbolizuje Krista a jeho život. Následne potom... Čo by sme si my z toho mohli vo svojom vnútri vlastne vziať? Ako rozsvecovať tú svoju dušu od toho tmárstva? Presne. Toto je to posolstvo tejto veľkonočnej vigílie, že nechať sa viesť svetlom Krista. Presne pre nás svieca je symbolom Ježišovho života, ktorý, každá svieca, skutočná svieca, nie je umelá, každá svieca sa umenšuje, keď horí. Dáva svetlo a teplo. A presne aj Ježiš je ten, ktorý sa umenšuje. Čiže slúži a zároveň dáva svetlo príkladu a teplo lásky. Keď nám tá láska chýba v našich domovoch, si musíme uvedomiť, či naozaj sa umenšujeme, či slúžime, alebo sa snažíme panovať. A toto je tajomstvo tej veľkonočnej vigílie, že kráčať za svetlom, ktorý je Kristus. Niekde ste sa vyjadrili, že Vianoce sa slávia samé, kdežto pri Veľkej noci je to oveľa náročnejšie. Prečo je tak náročné sláviť Veľkú noc? Vianoce to je tajomstvo radosti, narodenia dieťaťa. A teda všetci, aj susedia, aj tí, ktorí možno nás nepoznajú, sa tešia s nami, že sa nám narodilo dieťatko. Je to také prirodzené. Lebo to dieťa je obrovským takou príčinou tej radosti tých rodičov, ale aj ľudí Nový okolo. vietor, áno. Presne. Ale Veľká noc, ako som spomínal, to je tajomstvo bolesti, slz, utrpenia. A to zasahuje každého z nás. Ale to nie je tak, ako bežne len ľudsky prežívame, že bez nádeje, že len pozerám do nejakého prázdna, do nejakej priepasti, do nejakého temna, ale vďaka Kristovmu vzkrieseniu my hľadíme do svetla. To znamená, že je tam nádej niečoho nového. My si to bežne hovoríme u nás na Slovensku, že je úplne bežné, že sa máme radi, je úplne bežné, že si pomáhame. No, to nie je bežné. Povedzme si otvorene. Choďme, a veď chodievame do rôznych štátov sveta a pozrime sa, ako si tam ľudia pomáhajú. Častokrát
to nie je bežné. To je dar. Ďakujem vám veľmi pekne. Milí diváci, my vám spolu s kňazom Ľudovítom Pokojným želáme naozaj krásne a predovšetkým pokojné sviatky. Prajem krásne, požehnané a pokojné sviatky.